Kurva! Snažte. Zasekli sme sa? Zas? Do piče. To ja nesekol. Ste chují. Ide to? Ale to víte, je stále zlý. Hej, on vždycky zasekne. Hej, kurva. Zapni, že chceme ísť von. Druhýkrát som sa tu zasekol do piče. Zazvon, riadne zazvon, zvon. Ešte. Opa! Jebe ti? Však čo? Jasne. A čo to je ten zvon, čo môžem mám? Vždycky som to zazvoniť. Počkajte, videli ste minulé to porno, kde sa zasekol, som chlapov jedla želava. Ja to sa neviem. Máme kamery! Však poznáte ten... Počúvajte, ale akože fakt nejdeme. Fakt, tak to vyzerá, že ide. Fakt ste ho videli? Nie, ja sa bojím. To je pohode. Otvorte nás. To za začiatku. Urob, že urob, že... niekedy voľný pár? Daj do kamery, že hi, my name is Candy. And I like really nasty stuff. And I'm 18. Really? I'm really 18. Strašne niečo. Koľko vás tu je? 6? Jedno dievča? BJ nestichol? Zavolajte neskôr, prosím. Zavolajte niekomu. Voláte mimo operátora. Voláte security. Voláte mimo siete, ty babo. Počkaj, už to možno bude. Prosím vás, halo. Halo, my sa bojíme. Halo, otvorte nás. Je tu jedna žena, 6 chlapov. Ty už sa potíš, ale trošku. Ale je tu 7 chlapov a jedna žena, je to celkom pohode, ale vieš. Tretí deň vo výťahu. Počúvaj, ten prvý skurvený veľký výťah, to nejak poriešia, prosím ťa. O tom mladom väzňovi, čo sa dostane do väzenia a príde tam. Ale rýchlo. Tak raz, dva. Máš za mnou. Počkaj, niekto nám volá. Vieš, že to po výťahu. Mamina. Čo to sledujú, aký pekný efekt. Mamina, čo? Mamina, zasekli sme sa vo výťahu, zavolám ti za chvíľočku. Korec je Peťak. Už pôjde, už. Korec je Peťak, no. Veď staré. Ale celkom... Stále je zarosené? Ticho. Čo? Narosené. Jasné, dajte tam zvuky. Sekuj. Žal, to sa hýbe. Zasekli tí majstri. What my fucking pussy, čo? Koko, tí majstri, jak to opravo, ale minul hore, že odjebnú tam, nech ich to odjebe. Zober pušku, a svečku a ich to odjebe, riadne. A však daj sa na kolena trošku, čo? Však daj si okolo, ťa nebude vidno, vážne? V pohode. Takže si anonymná teraz. Počkaj, daj prečo tu, hej. Chlapi, ale postačky som ešte nespal. No tak ani tako to nejde zláčiť. Počkaj, niekto mi volá. Už to bude vyriešené asi. Popy. Popy? Kámo, traja už odpadli a ja neviem. Jedného sme zjedli. Čo? Že udržujeme paniku, že je to pohode. Že ľudské mäso je kuracie, že je to pohode. Píše nám, že sme na jedničke a sme na takom medziposchodí, že z jedničky by sa dali otvoriť dvere a mohli by sme... Ty koko, tak na jedničke, ale... Počkaj, niečo? Sme na medziposchodí. Nech na jedničke... To je dvojka toto. Nech na dvojke otvoria dvere a sa dostaneme von. Hej. Nech na dvojke nám otvoria dvere zvonku. Tam stať ide aspoň vzduch. Mne už ostáva iba minúta natáčania sa grata. Kurva, kde sme? Ja som nezanedbovaný. Čo budeme robiť? Počkaj, a keď vyjdeme tak veľký potok, že... Nehybte sa. No dúfam, že vyjdeme. Zatiaľ to tak nevyzerá moc. A toto je šeska, či? Jedna. Jedna. Ty vole, to bolo prirodzené. Čo sme nerobili? Kurva, prečo to robia? Počúvajte, to už nie je sranda. Jebte na to, prosím, zoborte na tie skurvené dvere. Ale podľa.